Hráči a hráčky, vítajte v novom vydaní relácie Storm the Front. Tentokrát si priblížime vývoj hier ako kompetitívneho športu a zoznámime sa s najväčšími výrobcami profesionálneho hráčskeho vybavenia. Iný druh zábavy v podobe kartovej PC hry nám ponúkne známa firma Blizzard Entertainment. A nakoniec znova ušetríme pri nákupe lacných hier na internete. Tak nestracajme čas a poďme na vec. Minulo sme si povedali, ako sa dať na cestu profesionálneho hrania PC hier. Čo to ale znamená byť progamerom a ako sa vlastne hry dostali na výslnie? Keď vznikali prvé počítačové hry, nikto nepredpokladal, že by sa z nich mohla stať forma športu. Avšak človek je tvor súťaživý. Prvým profesionálom na poli hier bol Američan Jonathan Fatality Wendell, ktorý sa zaslúžil o spopularizovanie hlavne rýchlych akčných hier ako Quake alebo Unreal. Za kolísku profesionálneho hrania strategických hier sa zasa považuje Južná Kórea, kde sa hráči hier StarCraft a Warcraft tešia podobnému uznaniu ako v Európe vrcholoví futbalisti. Najväčší prelom v progamingu priniesli až tímové hry Counter-Strike a League of Legends. Veľké mená medzi profesionálnymi tímami vo svete hier majú svoje kluby, internetové obchody a na svetové podujatia ich sprevádzajú zástupy priaznivcov. Televízne prenosy z medzinárodných turnajov sledujú milióny ľudí a obrovské štadióny sú vypredané v priebehu niekoľkých minút. A kto si myslí, že toto všetko je svet nám vzdialený tisíce kilometrov, je na veľkom omyle. Spoločnosti ako svetovo úspešná slovenská firma Pixel Federation, ktorá pôsobí na poli vývoja hier, investujú stále väčšie prostriedky do podpory šikovných hráčov v našich končinách. Naposledy sme mohli ich vlajku vidieť na svetoznámom turnaji DreamHack vo Švédsku. Vďaka podpore Pixel Federation sa podarilo dostať slovenskému týmu SGC Storm Games Clan medzi svetovú špičku. Profesionálna herná myš musí spĺňať veľa parametrov, ale jedna vlastnosť vystupuje výrazne nad ostatné. Myš musí byť pohodlná na používanie. Preto si ukážeme viac druhov myší, všetky s najvyššou možnou úrovňou kvality a technológií. Osvedčenou klasikou na trhu sú myšky značky Razer. Razer ponúka široký sortiment rôznych tvarov a konfigurácií. Pre ľudí uprednostňujúcich menšie, ľahšie myšky dávame do pozornosti Razer Type N. Myš je nižšia a po stole sa hýbe s ohromujúcou ľahkosťou. V čom ale naozaj vyniká je odozva a pocit z tlačidiel. Myš je vhodná pre ľavákov aj pravákov. Pre náročnejších je tu vlajková loď Razeru Uroboros. Výnimočná je možnosťou prispôsobiť si jej tvar, hmotnosť a rozloženie tak, ako je nám pohodlné. Používať sa dá v klasickom káblovom aj wireless režime. Tak ako Ferrari má svoje Lamborghini, tak aj Razer má svojho rivala a konkurenta Rocket. Myšky Rocket patria medzi absolútnu svetovú špičku v oblasti technológií a ergonómie, hlavne ak uprednostňujete väčšie myšky. Rocket Cone XTD je nekorunovaný kráľ v tejto oblasti a vďaka jej tvaru sa ruka neunaví ani pri tých najdlhších tréningoch. Pre zvýšenie presnosti pohybu je možné aplikovať interné závažia v hmotnosti až 20 gramov. Dánsky výrobca SteelSeries je tu pre tých, čo sa nepotrebujú predvádzať neónovým dizajnom, ale vsádzajú na kvalitu a dokonalý zákaznícky servis. Ak si nie ste istí, čo je pre vás to pravé, SteelSeries Sensei nič nepokazí. Začiatok roka nám priniesol jednu veľmi očakávanú hernú udalosť. Spoločnosť Blizzard Entertainment posunula svoju zberateľskú kartovú PC hru Hearthstone do fázy otvorenej beta verzie. Čo to ale znamená? Že si túto hru môže zahrať úplne každý, no a miestami to vyzerá tak, že ju naozaj úplne každý hrá. That wars are only won upon the anvil of honor. Others believe victory requires strategy and a mastery of power. Princíp hry je jednoduchý. Hráč zbiera karty, z ktorých si stavia svoj herný balíček. Pomocou neho sa snaží porážať súperov, vďaka čomu získava ďalšie karty na vylepšenie balíčka. A tak dookola. Pokročilí hráči môžu súperiť v tzv. Aréne, kde ide o vytvorenie čo najlepšieho balíčka z výberu náhodných kariet. Karty predstavujú rôzne charaktery, kúzlá a predmety z fantasy sveta Warcraft a každá má svoje špeciálne vlastnosti a schopnosti. Hra je samozrejme zadarmo, ale s možnosťou dokúpenia balíčkov kariet a vstupov do arény za reálne peniaze. Všetko sa to dá získať aj intenzívnym hraním. Ale na začiatku je tento proces značne zdĺhavý. Hra zatiaľ nedosahuje kvality, na akú sme zvyknutí u firmy Blizzard, ale je na veľmi dobrej ceste stať sa aj jasnou jednotkou vo svojom žánri. Vyskúšať si ju môžete cez oficiálnu stránku battle.net. Hearthstone! Heroes of Warcraft!
Často sa stáva, že hra, za ktorú sme zaplatili aj viac ako 50 eur, nenaplní naše očakávania. Našťastie sa objavia aj tituly, ktoré nie sú tak drahé a poskytnú priam neuveriteľné množstvo zábavy. A ak nám náhodou nesadnú, nemusíme ľutovať investíciu niekoľko desiatok eur. Dnes si predstavíme dve takéto hry z internetového cloud obchodu Steam. Prvým kúskom za pár eur je hra menom Super Hexagon. Pár eur v tomto prípade znamená 3. Avšak skôr ako začneme, musíme vás upozorniť, že bežné varovanie pre ľudí s epilepsiou, aké býva pribalené ku každej hre, je v tomto prípade naozaj neradno podceňovať. Hráč ovláda malú šípku otáčajúcu sa okolo stredu obrazovky. Jediná možnosť kontroly je otáčať šípku v smere alebo proti smeru hodinových ručičiek. Takto sa hráč musí vyhýbať prekážkam, ktoré sa k nemu zo všetkých strán približujú. Znie to ľahko však? Hra je ale oveľa náročnejšia, ako sa zdá. Na vyšších obťažnostiach ju majú problém pokoriť aj tí najskúsenejší hráči. Game over. Druhým titulom, ktorý upútal nielen našu pozornosť, ale aj väčšinu sveta, je hra menom Papers, Please. Hra stojí na Steame 9 eur, ale prináša hodiny a hodiny nenáročnej zábavy. Hráč sa ocitne v roli pasového kontrolóra na pohraničí fiktívnej postkomunistickej krajiny. Každý herný deň vláda krajiny vydáva nariadenia týkajúce sa vstupu ľudí do krajiny a je na hráčovi, koho vpustiť a koho nie. Treba sa sústrediť na všetky aspekty daných dokumentov, pretože aj najmenšia odchýlka vo vízach alebo v pase môže znamenať, že sa jedná o nebezpečného jedinca. Ovládanie a herný princíp nie sú zložité, ale prakticky nekonečné množstvo náhodne generovaných herných situácií zaručuje zábavu na dlhé večery a noci a rána. Vaše doklady poprosím. Tento Storm du Front sa končí. Vidíme sa o 2 týždne. Nezabudnite sledovať náš Twitter a Facebook. Dajte nám vedieť, čo by vás zaujímalo, vážení spoluhráči. Dovidenia.